Ahojte, vítame vás pri ďalšom našom videu. Dnes sme sa rozhodli, že sa s vami podelíme o tieto krásne mašličky, aspoň takouto formou vo videu. Tieto mašličky sú handmade tvorby, pochádzajú zo stránky Le Bon Bon Bijou a my vám teraz ukážeme, ako takúto jednoduchú mašličku nosiť na rôzne spôsoby, nielen ako obyčajnú gumičku vo vlásoch. Takže prvý spôsob je tento, ktorý môžete vidieť, máme ich na rukách. Neviem ako vy, ale my máme dosť taký zlozvyk, že gumičky nosíme ako náramky. A teraz je to podľa nás aspoň také efektívne a pekné, keď tam máte takúto mašličku, že kľudne sa to dá nosiť ako náramok. Ďalším spôsobom môže byť, že túto mašličku si pripnete niekde, kde ju chcete mať. Napríklad môžete využiť takúto mašličku a oživiť s ním klobúk, alebo môžete si ju pripnúť ako brošnú na šatstvo. No, stačí si tu len pripnúť zichersku a môžete ju mať ako takú ozdôbku, akékoľvek použitie a príležitosti. A ešte v tomto videu zakomponujeme aj naše dva vlasové tutoriály, ktoré sme natočili s týmito mašličkami. Sú to veľmi jednoduché a efektné účesy, tak určite ich vyskúšajte. A ďakujeme veľmi pekne Le Bon Bon Bijou za tieto krásne folklórne mašličky. My ich už z rúk určite nepustíme, pretože sa nám veľmi páčia a sme nadšené z nich. Pod týmto videom vám hodíme link na našu stránku, aj na stránku Le Bon Bon Bijou, kde môžete tieto mašličky nájsť v rôznych veľkostiach, farebných prevedeniach, tak určite si potom pozrite. Ďakujeme, že ste si video pozreli a nezabudnite odoberať náš kanál. Ahojte a vidíme sa na budúce. Ako prvý účes, ktorý vám ukážeme, sme si zvolili takýto romantický jednoduchý účes. Sú to vlastne dva bočné vrkoče, ktoré spolu potom upevníme mašličkou, ktorú mám podobnú aj ja na hlave, takže ide na spravíme aj na druhej strane. Teraz prichádza najdôležitejšia časť. Zberieme si túto krásnu handmade mašličku a tie vzniknuté a vrkoče takto spojíme do kopy. Ich môžeme nechať takto, alebo ich dopliecť do konca, alebo to proste tie gumičky dať dole. Takže ako druhý účes vám ukážeme takú zapletanú reťaz, kde na konci potom uviažeme ďalšiu krásnu handmade mašličku. Takže začneme a cop si rozdelíme na 4 časti. A začneme pliesť. Tak a stále zo spodu pridávame do stredu. You think I don't like all the things I can't like, so why are we losing time?